连你的名字我都不知道，回族丫头你在哪等儿呢？奥马扎城里我把你走哩，比些城里我把你走哩，连你的名字我都不知道，回族丫头你在哪等儿呢？Zdravím vás z nádherného mestečka Karakola. Chceli sme vám ukázať, predchádzajúce video, čo sme natočili, to bolo vlastne z Dunganskej mešity. Karakol je zaujímavý tým, je to jedno z najvýchodnejších miest v Kyrgyzsku. Hneď za rohom je tu Čína a prebýva tu národnostná menšina Dungani, čo sú vlastne Číňania alebo moslimovia, ktorí žili na území Číny a ktorí sa cez 19. 20. storočie presťahovali sem do Kyrgyzstanu kvôli perzekúcii. Tá mešita vyzerá skôr ako nejaký buddhistický chrám alebo palác a nie ako niečo... Čistá Čína. Áno, čistá Čína. Nie, nič také, čo by ste čakali od nejakej mešity v Karakole v Kyrgyzstane. Nachádzame sa vlastne v strede Karakolu. Vyzerá to celkom zlovesne s tými trpelkami. Veľmi zlovesné, dúfam, že nás neoserú. Zdá sa mi, že sme prebudili nejakú kliatbu. Arika Mirdy. Ale toto reálne vyzerá, keby že sme nejakú kliatbu prebudili. Ale oni krúžia okolo nás, čiže pomoc. Tu sú rôzne výjavy výrobičiek. Keď sa povie Kyrgyzstan, alebo povedzme, že Karakol, tak si nepredstavíte etnických moslimských Číňanov s úvodzovkami, ktorí žijú medzi horami. Majú tu postavenú mešitu, ktorá vyzerá ako buddhistický buddhistický chrám. Ok, toto je brutálne. Je to extrémne zlovesné. A ešte hneď okolo toho buddhistického chrámu stoja nádherné apartmánové bloky. Také tie klasické zošuverené komunistické bloky. Ako z Handlovej. Skoro ako z Handlovej. Wow, ok. Neviem, čo je zlovesnejšie, keď okolo nás krúžia, alebo keď sa na nás pozerajú z konárov stromov. Koľko krkavcov je premôcť človeka? Wow, dobre. Ako to si dokáže prežiť? A toľko. Koľko českých turistov už zjedli? Minimálne 4. Minimálne 4. A teraz už vlastne nájdeme. Ja dúfam, že naši kamaráti sú v Žirgalane v bezpečí, aj keď nevyzeralo, že sú nejak extra pripravení na tento výlet. Dokonca sme stretli v lietadle troch Španielov, ktorí išli tiež lyžovať do Žirgalanu. A akože prvá vec je, že nevedeli ani po rusky, ani po anglicky, čiže veľa šťastia. Myslím si, že tu sa španielsky asi nedohovoria, ale dobre. My tiež s našimi jazykovými znalosťami tu moc toho neurobíme. Keď sme išli z lietadla, tu sme boli ešte vnútri v letisku, v termináli, tak sa klepali, ako keby bolo, že minus 50, čiže dúfam, že sa už aklimatizovali. Toto mesto akože má celkom prekvapivé, je vybudované veľmi pekne. Celkovo Kyrgyzstan sa mi zdá krajina parkov, krkavcov jednoznačne a svoch. Karakol je tiež ešte známy, alebo relatívne známy, vďaka jeho zvieracemu trhu, ktoré majú tiež nedeľu. Niečo ako čo sme boli v Tokmoku, tak presne niečo podobné aj tu v Karakole. Ale asi najzaujímavejšia vec celého Karakolu je jednoznačne dunganská menšina, lebo táto menšina žije, alebo tento národ ľudí žije iba v pár oblastiach po svete. Není ich veľa a je to určite veľmi zaujímavé. Veľmi mi to pripomína ujgurskú kultúru, čo sú na západe Číny. A susedí táto oblasť so Xinjiangom. My sme vlastne šli od Biškeku, zase cez Tokmok, tuto cez Balikči, Cholpon Atu
a takto do Karakolu. Až sem. Jednotka je dokonca to lyžiarske stredisko v horách, kde pôjdeme po obede. A ešte sú to akože rôzne zaujímavosti. Bohužiaľ času máme málo a sme celkom limitovaní, lebo si nemôžeme požičať auto. Ak niekedy chcete ísť do Kyrgyzstanu, tak musíte mať fakt nervy. Akože nie, nemusíte vôbec jazdiť, ale vôbec byť vozený v tom aute je akože taký stres. Krkavce. Oni idú za nami? Dúfam, že nie. Nejak sa mi to nezdá. Akože nič sme v tej mešite neurobili, žiadna kliatba, nič by nám nemalo hroziť. No práve hovorili, že táto časť mesta vyzerá jak dedina na Slovensku. Opa, skoro som padol. Skôr krčma. Za kostolom by mala byť krčma. Keď sme prišli pri tú Dunganskú mešitu, tak tam, mysleli sme si, že tam nikto nebol, tak sme si proste urobili raňajky, obedík pred bránami. Kvôli striežke. A zrazu vyšlo asi tak 15 ľudí. Neviem, čo sa tam dialo, ale potom prišiel správca a urobil nám súkromnú... Naložili nejaké deky do kamiónu, áno, do aut. naložili deky do kamiónu. Správca išiel zakúriť, otvoril nám dvere. Bolo zvolávanie na rannú modlitbu. Ideme pozrieť, čo sa deje tu. Ale jediný, kto tu bol naposledy, je nejaká mačka. Mačka. Čiže toto bude extrémne zavreté. Je to extrémne zavreté. Vyzerá, že tuto nás má správca na haku. Ešte asi spinka. No, nedivím sa, moja by som spal. Hovorím, no, katastrofa. Tak, ďalšia zaujímavá vec, alebo celkovo tá infraštruktúra Karakolu je zaujímavá v tom, že sa tu strieda Sovietský zväz, troška dunganskej kultúry a to sú teda ešte domčeky z imperiálneho Ruska, z carstva. To je celá taká ulica Lenin. Tuto vstup do parku, kde je aj socha pre vojakov, ktorí padli v Afganistane. Vyzerá, že tu na to spomínajú skôr patrioticky. Než... To je podľa mňa zaujímavé aj pri Kyrgyzstane, rovno pred štátnym historickým múzeum je Lenin na hlavnom námestí. Všade sa tu odkazuje na sovietskú históriu. Zatiaľ čo v iných štátoch postsovietských, hlavne teda v Európe, je to big no-no. A vieme prečo. Oni, Kazachstan a Bielorusko sú jediné štáty na svete, ešte z Ruska samozrejme, ktoré majú úradný jazyk ruštinu. Je to také bizarné, že proste kúsok za hlavným mestom je pik Vladimíra Putina. Proste vrchol Vladimíra Putina. Karakolský zábavný park. Náhodne sme ho našli. Rozmýšľame, alebo teda skôr sa hádame, že či je funkčný alebo nie. Či sa tu v lete dá dostať na tieto atrakcie. Akože, pozri sa. Podľa mňa to není šance. Ale to ruské kolo zažilo lepšie časy. No, hovoril si, že není hrdzavé, hej? Povedz mi, či toto vyzerá ako funkčné ruské kolo. Skipa stojí 15 € na celý deň. A myslím si, že na to, že to je teda stredisko, ktoré ide až do takej výšky, je to celkom fajná cena. My sme do toho dali dokopy asi okolo 30-35 €, lebo sme si požičavali ešte úplne vybavenie, každý zo 10 €. Snáď natrafím na nejakú čiernu, lebo to by dopadlo veľmi špatne, veľmi rýchlo. Zakrývame Rádcovi. Rádko, čau! Ja mu poradil, chudák nevedel, čo sa deje. Klasika. Takže do Kyrgyzstanu by som odporúčal všetkým. Ale ak neviete rusky, tak to bude troška výzva. Keby ste videli, ako sme sa dohovorili.
v obchode, kde sa prenajímalo toto vybavenie. To bola akože tragikomédia, ale výhoda slovenčiny je, že nejak sa rukami, nechtami, nohami, všetkým možným dohovoríte, aj keď môže prísť veľkej dezinformácii. Škoda, že nie sú krásne výhľady, lebo fakt, keď nie je takéto počasie, tak je vidno až na Izikul niekedy, čo je teda to gigantické jazero pri Karakole a na východe Kyrgyzstanu. Zajtra pôjdeme pravdepodobne maršrutkou alebo nejakým autobusom, uvidíme zase na stanici, ako sa dorozumieme. A ak sa bude dať, tak niečo z toho natočíme, ako ten Izikul vypadá. Ale v lete je tu celé zelené, až gičovito zelené. A určite treba navštíviť túto krajinu aspoň dvakrát, raz v lete a raz v zime. Aj keď to leto je asi dôležitejšie, povedzme. Kyrgyzstan je predsa krajina, kde sa dá ísť skoro všade do hor. Veľa ľudí sem preto chodí. Neviem, akože nemusia byť rozšírené, ale vždy sa nájde nejaká neobrojená časť Kyrgyzstanu, kde môžete ísť so stanom, s nejakým 4x4 vozidlom a trekovať aj 2 týždne. Tak toto je. Máme našla ulička, že vždycky ideme. Budeme od skoro alebo neskoro. Možno to ešte niečo bude fungovať. Uvidíme. Ale ulička celkom funguje. To by to čakal, že keď tam prídeme 2 minúty pred zatváračkou, tak bude zavreté. Skade pochádza KFC. Čiže si myslíš, že to je Kentucky Fried Chicken, ale vždy to bol Karakol Fried Chicken. A ideme konečne ukázať pravdu vonku svetu. Ľúbi sa mi, jak je to nazvané na Google, že KFC v zátvorke. Karakol Fried Chicken. Podľa mňa to v zátvorke nemali vôbec dávať, to už je hneď, to je implikácia. Ono to reálne žije. Keď sme tu boli ráno, tak to nikto nebol. Už som hladný. Nádhera. Originál. Všetko vzniklo tu. Je to studené. Áno, je to studené. To čak... Čade písali, že to bude studené. Dobre, vyskúšame. Toto je ten... Ježiš. Tuto mi to príde ako taký parížský šalát s diabolským. A tieto nudle, tmavšie, sú úplne ako sedečky, normálne ako níte syrové. A tieto? To sú tam také rýžové. Takže dobro to celkom. Recenzia Šlamfu je, že som sa rozplakal z toho. Ale nie, reálne je to akože... Strašne mi to chutilo, ale dobre si to opísal, fakt si to dobre opísal. Že? Aj keď... Je to síce divné, ale chutí mi to Ale ako chutí to šalát tak. taký. Ale tie nudle majú iba tú textúru ako tie syrečky, nechutia to. Ale nemajú žiadnu chuť. Nemajú, ale je to akože to výborné, fakt ako... Sojové. Možno, ale fakt je to výborné. Len je to strašne štiplavé. Až tak, že som sa tu rozplakal z toho. Tu mám ďalšie jedlo z dunganskej kuchyne a to je ganfan. To je zase štiplavé mäso okorenené s rýžou a s omáčkou z rôznych zelenín. Uvidíme, aké bude toto, ale tomuto dávam akože 9 z 10. 10 z 10 bolo, kebyže to bolo teple, ako povedal Rado. Lebo teraz je taká zima, že by som dal niečo teple. Potom vám dám vedieť, že ako tieto dobe. Ashland Food ako bolo dobré, aby som to zase nedal, ale pretože nemám rád tieto studené polievky. Ja som sa stal Ashland Food enjoyerom, čiže ja na raňajky, na obed, na večeru, pokým nedostanem nejakú výrozu dunganskú, ty kokos. Ale kombinácia chutí určite je dobrá. Kurdák mi to veľmi chutil, čo sa týka aj korenín. Jediný mínus bolo trochu tuhšie mäso. Ten kurdák, presne tak. Tak to bolo niečo, čo by ste si dali na trhoch v Maďarsku z halasle. A možno aj na slovenskej kolibe úplne kľudne v Tatrách. No to bol taký viac fancy a lepší šašlik. Áno, Akože bolo to dobré, ale bolo to na mňa troška moc blend. Zatiaľ čo Ashland Food, to by som že chaloval celý deň a celú noc. Škoda, že to asi v podstate nikde nezaženieš inde ako tu. Akože dá sa možno ešte niekde v Biškeku, alebo možno aj v Almatoch, ale pravý je len karakolský, čiže hýbajte sa. A to druhé, je tiež teda dunganský dish a to bolo ako keby ste spojili proste klasickú také tu zeleninu z Číny s rýžou a s lečom.
Ale bolo to dobre. Bolo to Dobre, akože ale- dobre, ale nebolo to Mne niečo napríklad výnimočné. tiež nechutilo, lebo nemám rád vôbec tú kuchyňu a tie koreniny. Mne to chutilo, ale nebolo to nič také extra výnimočné, hej. Nebolo to nič také, že wow, špeciálne, no ale... Ale akože... Ashlanfu. Vždy to zle poviem. Ashlanfu je worth it. Treba vyskúšať. Len tak pre zaujímavosť, mali sme 4 hlavné jedlá a neviem či to bolo liter alebo koľko, obrovské čajníky a platili sme spolu aj s... Čajníky čaju. No, platili sme spolu s tipom 15% servis fee, čo je kvázi tip. 12 €. Ja by som pre Ashland Fu položil Čo, život. nakoniec sveta? Však kde som? Ne, Kde no, som? ne. Prosím ťa, akože... Čiže celkovo Karakol, keďže to bol iba jednodňový výlet, len taký zaujímavejší. Jednodňový výlet, do ktorého sa musíme dostať 6 hodín tam a 6 hodín naspäť. Máte tu tú históriu. Máte tu akože fakt veci, ktoré nikde inde na svete nie sú. Všade máte niečo iné, áno. Ale toto bolo akože docela zaujímavé, celá tá dunganská kultúra a všetko, čo k tomu patrí, tie jedlá, tá mešita. Áno. Doporučujeme ísť veľmi ráno. Pred otvorením. Stať pred plotom, jak takí idioti dvaja. Počkať na 30 ľudí, pokým odíde. A ja neviem, pekne sa usmieť asi na pána správcu, aby vás pustil, no on to urobí. My sme tam prišli a ešte nebolo zakúrené. A keďže je to mešita, tak dole bol proste koberček. A my sme akože si však museli ísť do topánky ako mešite. A no, zjabalo nás na nožky. Katastrofa. Ale potom prikúril a fajne bolo. K tomu lyžovaniu. Bolo to super. Reálne som si to užil. Ja tiež to pomôcť, na to, že som dopadal. No. Ale nebolo to niečo až také iné oproti klasickej Je to lyžovačka. zjazdovke ako u nás. Je to proste lyžovačka. Berem to ako veľké plus. Kebyže je pekné počasie, tak je to úplne o niečom inom. Áno. Ale akože fajn. Zaližovať si za 30 €. So všetkým. A celý deň, my sme tam síce boli iba proste, že 3 alebo 4 hodiny, ale za celý deň by ste dali toľko isto. Ešte lepšie to bude, keď sem prídete v lete, alebo keď ste ako tí premotivovaní Česi. Oni sú dobrí kamaráti naši určite. Oni boli určite radi, že nás stretli a zistili, že tie letenky sa dali kúpiť za pajdu a nie za 500 €. Za reálne 10 minút ceny? No. Nie, ale tak my Neviem, sme... či platili toľko za jednosmernú alebo spiatočnú. Nie, no ale keďže sa tak tvárili, ako tvárili, tak... Bohvie. No ale proste, ak ste dobrí lyžiari, oni boli zrejme dobrí lyžiari, Čiže nie je to vlastný výstroj. neste si vlastnú výstroj, no, tak môžete skúsiť freeride. A to je zase úplne o niečom inom, to asi... To už by asi aj stálo za tých možno 500 €, ak ste fakt, že máte lyže radi a ste fakt dobrí, tak to by možno za to aj stalo. To neviem, akože ja to neviem porovnať, nikdy som to neskúsil, aj neskúsim. Rádko možno, hej, ten už tam freeride tam šiel na poslednej 5 minút, jaj. Nie, 5 minút som... Ale ty si keď šiel som tak, sa učil. ty si šiel tak do lesíka, že ja idem do piče. Ne, som potreboval tomu pín z hore na kúček, len menší. Aj tak som nevyšiel, musel som šlapať. No, tak toto bola rozlúčka s nádherným Karakovom. My ideme slopať na izbu kyrgyzský koniak a vyspať sa konečne. Dovidenia. 回族丫头，你在哪点儿呢？回族丫头，你在哪点儿？